Popíšem vám naše prvé rudno, takú historku. Ráno o 10:00 otvorili žltú terasu. Tak sme za Aničkou nabehli ako prvý. Hlad je hlad, nie? A pri okienku bol pán. Už teraz vieme, že je to Mároš, náš kamarát. Mároš, zdravím ťa. Hovorím, poprosím vás, dali by sme si... Máte párky? Po 4 párky. Onže, nie, párky nemáme, máme len hotdogy. A mňa nezaskočí, nie, ja hovorím. Tak poprosím 8 hotdogov a tie rošteky mi dajte zvlášť. Sa na mňa pozrel. A hovorí, tak dobre, dávam tomu žemu, hej. Boli sme prví na Rudne, čo dostali na žltej terase párky. Keď som to večer hovoril chalanom na terase, chodívame tam taká partia, dosť čo pracujeme spolu a tak. Ty sa išli rozpúčiť. Odtedy sa s Marošom poznáme a je veľmi dobrý kamarát. Žltá terasa je proste pre nás to, kam sa vraciame každý rok a minimálne 4-krát do roka teda. Buď predĺžené víkendy, alebo aj dlhšie, hej. Ale nezdržíme sa vždycky viac ako 2-3 dní a presúvame sa ďalej.